radoch hada s nohami. Túto raritu doteraz skrývala, no momentálne ho spolu s jeho kolegom posiela do ostrého nasadenia. Obidvaja sú špecialisti na vyhľadávanie výbušnín a za sebou majú 14-mesačný výcvik. Slovensko po prvýkrát nasadzuje do misie aj svojich štvornohých vojakov. V Afganistane budú slúžiť 6 mesiacov. 5-ročný nemecký ovčiak sa podľa rodného listu volá Muro. Jeho krycie meno, na ktoré počúva, však znie had. Je to vlastne prvý had, ktorý má nohy. Hodnosť zatiaľ nemá teda žiadnu, aj keď si myslím, že tá hodnosť by mu určite prináležala. Had úspešne absolvoval 14-mesačný výcvik. Teraz je špecialista na vyhľadávanie výbušnín. Prehľadávanie motorových vozidiel, prehľadávanie budov a prehľadávanie voľného priestranstva. Len málo kto vie, že títo štvornohí vojaci vo svojich hlavách neriešia žiadne výbušniny. Oni iba hľadajú svoju obľúbenú hračku. Viac menej celý život klamaný s tým, že hľadá gumenú loptičku, ale viac menej hľadá teda výbušniny. Z Trebišova pre televíziu Joj, Peter Sabo.